Čaute, moje meno je Krixo a idem si zahrať Counter-Strike 1.6 Zombie Blood 1. Je tu so mnou Lavarbara a Iter. Čau. Hustý dva kyťáty. A ty jsi říkal, že máš strašně moc odběratelů, že? Ja? No? Jak Neříkal. strašně? Že právě. Hlavný je zpět kecat. To vím. Já že nie. Nixon už má 2 kily. Ne, vole. 4. Oh, Kimber. Taková políčka, už mám taky kill. Znáte toho Tomáše? Jo. No, Jsi spolu asi kamošíte, že? ne, necháva. To je hrozný... Takový hrozně... Fakt moc fajnový. Mama prišla, musím byť slušný. Stálky. To je Kevin. Má hrozně rád, když mu říká všichni Kevine, tak... Ja idem asi Hannibala. Tak asi nejdem, lebo Fierce žije. Ty už máš na Hannibala, hej. Hej. Ja mám 10 bodov stále. Som stále tam, skade som prišiel. Escapea? Fú. Já jsem stále na stropě, kdybyste měli jako... Ne, vole, ne, smoker, to je kďák. Ježiš, to je kero. Čo si čakal, kdo iný? Jajha. Ani neviem, jak som to udržal. Išlo ich do mňa najmenej 200. Halidej. Oh, resist. Kryco, Sorry. aspoň toho mi nechaj. Mám na protilátku, je. No, ja mám 53. Žije First? A to je vůl, to je dement, Kevin, ty jsi takovej dement. Ty vole. Tady je smoker a on mi ho frostne, jako chápeš to, on mi frostne. No, a ještě mě zabije. No ty seš... Mantina. Ano. Ty vole. Super, nemám nemám kľúč. Můžu jít klidně na bod, jestli chceš. Ani nie, netreba. Ja to zvládnem. Aby se jí nešlo. Jo. Krik sa pôjde s radosťou. Kam? Na body. Ja žijem. Ja už nie. Môžeme tu... Kde si Krikso? Nie! Prostiak! Mám se jít já podívat, kde seš ty? Ne. Radšej Aha, ideme. tu na Hannibal. To som ja, ty nerob. Idem doňho. Jak sa snaží skočiť do zbrojky, len sa mu to nedarí. Ne, vole! Nie, prosím, nie. Ja si ťa už čakám v zbrojke. Bam, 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 bam. Vole, som dít. Bam, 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 bam. Lap! Jaj. Co je? Chudák. Nevadí, mám 10 bodov. Ja 28. Tu je... Aha. Zabít? Ja aj tak rád by som im hodil infu. Len na ňu nemám. Všetko dáme do speedu. Ja, ty máš už kľúčik? Hej, mám. Ja nie. Lap. Ano. Koľko máš bodov? 223. Hej, ja mám 211. Haha. Tak asi vidíš, ne? Mám nejvíc bodů. Ja som si to tiež všimol inak.
No poď zabij Salminu. Dobrý chlapec, aspoň teba nech zabijem. Si robíš srandu, Smajlo. Fero mi išiel dozad. Čak, ale Fero je fan. Fero, Fero je Fero. Fero je Fero. Oh shit. Aha, tu má novítko. Chudák. Nikto ho nepustil do kempy, tak beha. Aha, tu na niekto trčí. Chudák stalky. No já ho tady vidím, on je afk. Počkaj, že si nedať protilátku a knajfnem si ho. Afkuje, hej. No dobre, tak si ho neknajfnem. Čau. Toho. Ty si hrát. Chod to hra. Ten raz zase nespadne. Ty dobre, že som použil oné, escapea. No ale nevím prečo, lebo teraz idem na spíďak. Ty kyďák. Vidím ho. Střídem po něm. Nevadí. Smile, vole. Smilo, jaj. Ten mi vadí. Aha, tu na oni. Smoker. Smoker, AFK. I môj kill. Si kokos, ja ho nahitujem a on zdrhne. Dobre. Lap. Jo, to seš ty tady všechno. Vy jste tam? No. Jste tam jenom já, hej. To ty minule. No tak ja som ju tam. No kam? Buchla. Už je tu. Zkouší jako... To je jen takhle. Ja som bol minulú mapu najväčší skiller. Išiel som do do Nemesisa knifom, pačidlom. Ježíš. Ale ček, čo? A já jsem kýli, vole. Jak to přeskočil na hajzlu? Oh shit. Zachránil jsem vás. Jasne. Úplne. Už to vidím. Papa. Keď som... Jej. No, nahituj mi ho, ja ti ho čorknem, hej? To je kyďák, Rixo, hej, on bacha. ještě... Ty, hej, všetci po mne. Pozor, Zase všetci po mne. Jedem von. Jedem iba motorovkou. No, ty kokos. Budete ma kryť? Ja si potrebujem ísť prevestu. Ja to nechcem moc riskovať. Pojď, Ako. dělej. Lebo Ale nemám... Tabik! Kašlem ho. Ja si tam skočím. Aj tak. Posledná vesta. Zachránca. Ty bohe, oni mi uberajú. Ne. Ty, to je kyďok. Pôjde, môžem sa kryť. Mám onu. Bachala. Neboj. Pôjde. Zvládaš? Pomoc, pomoc. Poď sem. Lav krýma. Alebo dosť to. Nemáš. Pohode, ja to zvládam. Motorovkou čistou. Easy. Ja mám 109 armor, takže to, ja sa tam to kašlem na jedinky. Jaj, ty lama, on ide kempy s Hannibalom. Načo? Já jsem to nahoře hustý. Aj keď to je nič moc kempiť s Hannibalom, no... No ale ja tu vyžijam. Kde je Lav? Tady nahoře. Kde? Oh shit! Ja Jaj, idem sem. tam sa ja Tam nedostanem. jenom adrenalin úplně hrozně. Oh shit, pomoc, help! No, však sa snažím. Nechajte mi dačo. Bacha za tebou, ja. Bachala, Nie, to je kyďák, mi ubral. Kritik. pohodka. No, pekne. Pozri sa, jak som dal tú minu. Kvôli Ne, tebe. mě nechaj, teď umřu. Já. Jo. Lab, nechaj ma. Nechaj ma. Lav, Nie, zabij ich, Lav, zabij ich. Dobre, Lav. A to nebol. Aha, Nalie, Lav, nalie. Dobre, rád ťa za... Nechaj ma, ja chcem zabiť to novítko. Oh shit, ale oni zabijú mňa, vy kyďáci. No, nevadí, ja ťa zabijem aj. Au. Pomaly to vydržím. 3 sekundy, pomaly. Joj, tak mi bukajú prsty. Ty si nedať protilátku. Infa, hodit. Som selek. Nice. Lav, A jaký zase si level? 380. Pekné, ja som 557. Ja 154. Láma. A zase To mám je 109. Ja, chudák, ten má šťastie. Chudák nevadí.
Hlavne na toho hlavného. Keďže do tej kempy, jak sme boli. O, nie, Ferko, poznech. Ferko, daj pokoj. Ferko! Si zlý. Ferko, Prepač, Fero, daj escape. pokoj. Prepač, musel som použiť escapea. A ty hlavný daj pokoj. Fero, daj pokoj. Lab, daj mi Fero, tu. zavadzaš. Fero, zavadzaš. OMG, on prešiel iba tak cez minu. Hlavný dead. Hello? Aha, OK. som malý bol. No, na 8 zombíkov, neviem, či sa to oplatilo. No, vyplatilo. Už mám 97 bodov. Lebo som skill. Chápeš to? Heky na body. Jasné. Chceš poslať? Ja som si prvý. Jaký na vody. Akože. Dobre ja. Díky. David. On mi ho nahituje a mu pôjdem dozadu a zabijem. To sa mi páči. Ja mám vlastne skirity. Ja, tento samovrat. To To je si samovrat. děláš. Zabij ho! Zabij ho! No tak ale nímna. Lap, chceš mi liečiť? Lap, Jo. poď do tej kempy, jak sme boli. Hej, ale mne by ste mohli trošku helpnúť, ja mám celkom lagy. Keď tam budeš, povedz. Ja idem tam, kde bola lab tuto hore. No dobré, ja vás tam pôjdem vyliečiť. Nevydali, Labo, ja kde žijem. si? Vydrž. Tam Labo, ještě dojít. Ono ještě léčko, já si dám léčko. Aha, super, tak nejako, že zmizlo oné. Vyliečenie za 200 bodov, pre nič za nič. Počkej, tak nestřílej. To nejsem já. Vlastně zabili. Ale lab, bacha za tebou lab! Zap to, dělej zap to. Neboj! Zap to, jdem. Děkuju. Oh my god. Jeden kill. Janus Gán a už to je. Ty kokos, nenávidím speedov, stále iba okolo mňa behajú. Sú absolútne zmrdí. Oh shit. Ja nenávidím týchto krabov debilných. Nenávidím frostov. Maminka, pomoc. Novipko ma ešte zachráni. Si robíte srandu, ja som Já umřu. Jaj, Oh Kero, shit, Kero. a ja tež umřu. Help. Lab Krima. Mám miniganu. Jak šéf. To Yes, dala kill. blbě minu. Určitě umřem teďka, protože jsem dala blbě minu a už je tady zombie. Nevadí, ale ja som tu. Ja vás No tu. tak ho zabij. Však ja som ho zabil. Běž se postavit do toho tunelu, nebo tam dej minu na si. Však dobre. Voda. Je tam No, mina. ne. Vidíš? No, Už tam je No. mina. dobrý, v pořádku. Vole, na jedného zombíka použijem schopnosť, hej. To poznám. Alebo keď všetci od teba utečú. Bacha. Keď uvidia, že už Lab, ale mám schopnosť. nech mi leco. Jasně. Odcházím, ahoj. Ja idem s Kde tebou si, behať. Pixo? Ja tu z lab kempím. No, tak lab už išla preč. Opustí laba. No, Ale jo, kempíme spolu. aspoň niekto ťa opustí. Ale smrtku. Kde ste? Ja si dám na vás nesmrtku. Ne. Ja si vás nájdem podľa IP. Jsem zmražená, je po mně. No lab, ja som ti Ste- hovoril, kempí tu to so mnou. Kempy tuto so mnou. Jo, Aha, na nie. Ne, Zabil som gamblera. ne vole. Som najväčší skill a zabil som gamblera. byl úplně nesmrtelný, vůbec nechtěl umřít. Ne vole, ja nechcem umřít. Je niekde bazuka? Proč ne? Ale Perry, ježíš. Si pomôž. Rozmýšľam, že kam pôjde moje živko. No už asi nikde, však je 7 sekúnd. No vidíš. Ale ja mám zadarmo. Takže to zoberiem. Ja pána. Nás, ja najlepší, hej. 20 kilov. Dobre, Má ja. level ja? Jo. Ja mám 113 bodov. Aj to uretí. Dobre.
Idem domů. Bude přímo tady. Si robíte srandu, Novítko má bazuku. Daj na radu. Novítko, daj na radu. Ne? Bacha, je to speed. Super. Ja som v kempe, kde je najmenej 20 výpok. Ahoj, lap. Ty jsi tady taky, jo, pecka. Běž pryč, nám se mluví i. Nevadí, ja sa portnem. Aj keď Ja už neviem ne. ako. Já už ne. Ja mám iba liperhumana. Ach. Ja všetky granáty vyhažem. Ja chcem super infekciu, potrebujem nahrabať bodiky. Ja to kašlom, ja idem behať. Aj keď nemám veci. Yes, kill. Žije First? No, asi neviem. Ešte som ho nestretol. Nenávidím tých ľudí, ktorí sa odpoja pred jeho porážkou. No tak ešte žije. No asi teda. Lap? Ano. Žije First? No, Já ani nevím, kdo byl. Aha. Tak nic. je to jedno, ja zoberiem Terminatora. Já stejně nemám body, takže mě to taky jedno. Si robíš srandu? On má blokovaný! Kero! Ja ťa nemám rád. Hodnej kérosek. Zlý. Ešte ma Tomáš zabíja onou mackou. Kamo, tam bol jeden typek. Nie! Zase Kero. Bacha, First ešte žije. No čo už. A Voltrex tam už beha so zónu. No ale oni sa To nechávajú. nebolo. Hlavne má 891 HP upozorňujem. Koľko? 891. Je ale ty Aha. dobrý. Tak už protilátka nejde. Láp. Juj. To kdybych to viděla, tak to ti zabiju dávno, ne? Hlavne, že si vyžrala body, že? Hej, on ma tu Aha, tu opustil. je niekto. Tu je niekto. Help? Čo trop. Aha, Krixo. Hej, Ja som ťa chcel zabiť. na nezabiješ, chápeš? Chceš vidieť? No tak to chcem teda vidieť. Dobre, idem. Dobre. Krixo chce vidieť, jak zdochne. To chcem. Voltrex, nechaj ma. No počkať, ale teraz ma nahitoval Voltrex, to není fér. Ne, ty kyďák! Ty si kyďák! Si povedal, že chceš vidieť, jak zdochne. Aha, tu je niekto. Pomeň na toho Hannibala. Ideme na Hannibala? Hej. Labo, kde si? V blízku, tam hore. No, tam ja idem. Poď na ňo. Poď na Hannibala. On zdochne. On má malo. On uteká. Tam asi poletí inf, ide? No, nejde, tak to je škoda. Keby išlo, tak už tam domuje. Počúvaj. Nenávidím, keď sa bugnem o spirit. Klimo. Ja som sa bugol o spirit. On má bazuku. Ja som sa bugol o spirit. No, neviem, či sa mám vylečiť. Lap, zdochni. Nech tam. Ja som vám odbuchol všetky vidieť. Yes! Poď sem, nájsť Afriku. Už tam idem. Koľko znenávidím, keď si prehodím na tento. Na Windows. Ale lap! Ano. Dobre, ty lap, dobre. Ešte raz. Jaj. Ja mám 196 bodov, poď si mi na 2 kily. Aha, tu je niekto. Novítko, chudák, Klimo. Zas, Môj bazuka. Tá mala byť moja. Poďte. Aha, tu je niekto. Áno, lap, to si mala byť moja. Nice! Ja som zabil oného Stalkyho. A som lečiť. Vidíš, To je Kevin. ja som skoro zabil lap. Ale veď, lap. Eminenku, jeden bod mi chyba do 200. Mám presne 199 bodov. Ja pôjdem Hannibala.
Já bych chtěla být zombík. No, Nie. já chcem být hlavní. Nechcem být hlavní. Dobrý. Aha, on se pavnul vedle mě. Lab, Ten kde padne. si? Do něho jde miliarda A tady lidí. u vody. No tam som Ja. ja. Dače v disku. ale Lab, on tu som dochne. za tebou. Ja mu dávam po 300. A kde je? Mhm. Kde je No, first? Dead. Ale druhý. No to neviem. Prvého som zabil skoro. Lab, Tam kam? je. A tady je. Hej, tady. Mrtvý. Jaj. Ja potrebujem jeden kill. Aspoň za zombíka. Aby som mal 200 bodov. Ja to idem kempnúť. Alebo nie. Lab, help, help. No proč jde prostě po mně? Poď mi na podíky. A kam? Do bludiska. A to si jej nemal hovoriť. Nevadí. Ja ju zabijem. Pozri sa, koľko tu máme min. No, tam poletím. No a čo? No, čo som povedal? Mňa nezabila. Mňa nezabilo, takže pohodka. Ja som zostal živý ako posledný. Prosím vás, žije first? Neviem, ale ja tu žijem Ne, posledný. že To viem. No, dobre, idem Hannibala. Oh shit. Tak sa rozhodnite, z ktorej idete strany v inteligencii. Kill. A. Vy robíte srandu? Pomoc. Vy umřete? Já jsem se chtěla proměnit. No nie, ja žijem v pohode. Ale umřete. Ja už mám Janusku a Terminátora, takže Ale pohodka. umřete. Prd. Mám se o to postarat. Áno, zabij chlap. Si robíš srandu, ja som musel prebiehať. No, umřete. Pohodka, ja žijem. Za húska. Ešte 6 sekúnd. What? Davaj, nabíjaj sa, bazuka. Ja žijem. Ja žijem. Ja mám 111 AP. Tak ja. Ja ho nejde seknúť. Neboj sa, ja ťa kryjem. Jasné, už len ty. Rozhodnite sa, z ktorej strany idete. A my Lap, se- poď. Pojď, já se Poď, chtěla ja ťa zabijem. proměnit. Lap, Já se poď, ja ťa chtěla zabijem. proměnit. Lab, Ja ťa lab, zabijem. lab, ja to chcem, môžem ťa liečiť? Teda chceš, lečko? Já můžeš, no, jsem tam nahoře na tom stropě. Kde? Dochni. Už jsem skoro byla. Chceš vyliečiť? Poď tam, kde sme Lap, kempili, mám lab. 300 bodov, poď, idem ťa vyliečiť. Lap, poď hore. Alebo si dole? Mě se zabiješ. Počkej. Nie, ja mám už liečko, ja už ho idem hodiť. Hoď. Leč. Dobre. Děkuju. Kde se? Pohode, mám bodov navyše. Vy kde kempíte? V bludisku? A infa bola, takže sa nemáme čoho bať. A ježiš, i teraz, že kto kempí za Terminátora. Ja mám 111 AP. Na čo? Keca, má 115. Jasné, mám 111, vidím to. Jo, zlevo 115. Dokonce 155. Jajha. Jemenku, zdochnite. Ja Poď potrebujem bodky. Já bych chtěla zabít nějaký zombíčka. Tam máš zombička. Chceš na ránu bazuku? Můžeš mi počít, ne? No. Rovno si ju nechaj. Já bych ti stejně nevrátil. Prečo som asi povedal, tak si ju nechaj. Asi to už čakám. Ty tady vykouknu a zabijou mě. Hlavne z tých videí. Ta prdele jsem se netrafila. To nemá. Ne. Ani jeden zombík. Takže ja potrebujem aspoň tých 200 bodov. Čaute. Ja mám 102. Padority, máš 964 HP. Na čo? Mám málo. Mně by stačil klíček. Ja už mám. Na 25 speed. Ja idem von. Lab, nechám ťa tu. Mě tady necháš samotnou? Co, když se tady budu bát? Nevadí. To si poradíš. Však ty rada zabíjaš za zombíkov, tak budeš rada zabíjať aj zombíkov, hadám. Tu je klíč. Nice. Já chci taky. Yes! 2 killy. Mám 300 bodov, ale ešte on som vyšiel. Teraz pôjde hneď na začiatku kola hlavný dead. Lebo mám zabitú schopnosť. Nice. 2 levely up budem mať. No vidíš. 562. Jo, 157.
Poďme bludisko. Dobre, ja tam chodím Nejedu stále, tam akože. Kam ideš, Lap? Tam vedľa. Ja idem tam vedľa, akože tam, jak si bol vtedy. Tu Aha. si ho? To akože ide Oh, tu do shit. domu. Čo? Kde Pero je? zase. Zase on. Chudák. To musí mít spiritu. Počúvaj, ten pôjde za chvíľu dole, mám aktivovanú schopnosť. Ne, ale nechaj ho, lebo tu ešte bude nejaký fír, schápete? No, ja No nie. čo, ja ho kašlem. Robečko. Ja, Dal som mu teraz 3000 Ja tiež. dole. Dostal 3000 dole. speed. Ja. Čekuj, infa. Je to speed, je to. Ja už to vidím, jak sem letí infa do riči. Pomoc. No, ty skapeš, Počkať, Krixo má escape. Lab má tež. A ešte... No a ja tu zostane. Aj kokos má. Ty a Game Size. No pekne. No to nevadí. Bože, nie, ty v ruce. Lab, poďte bazúku. Lab, bazúku. Tako, to je moje. Láp, daj na ranu. Je moja. Ale Lab, poďte. Na randu lezi. Tu. Ale nechaj si. Dobre, ja som Terminator, chalani. A baba. Dobre, Lab. Ty A si to ho... bolo dobrý. No. Ja nemám nabitú schopnosť ešte. What? Však tá už mala byť 200 krát nabitá. Ja ešte asi nejdem na terma. Ja už som. Ale na 7 Dobre. zombíkov. To sa neoplatí. Na 26 speed mám. Keď sa pamätáš, keď som mal na 40 ten speed na army TNBT. Jo. Som lietal ako šíp. Dvesto bodov. Kde ste? Už mám vlastnú bazúku, Lap. Nie, ja som kúpil miniganu. Nestal by som. Lab, poďte Ale. bazúku na jednu ranu. Ja Kašle nechci, na to je ňu. moje. Ja mám miniganu Jsem navyše dostala. aspoň. Odo mňa. Z lásky úplně jsem ji dostala. No, a ona si ju nechala. To už. Joj, pomoc. Teraz by sa mi zišla bazúka. Pomoc. Help si. Hoď tú bazúku, Lab, na jednu Mohla ranu. bych, ale já nechci. Díky chalani, že ste ma vypustili. Ja idem kepnúť. Ja mám 260 AP. Ja to kašlem. Ja asi vyhodím len tak na zem miniganu. Za bazuku ti možná počím. To je problém, že keď ti hodím miniganu, tak to nepôjde, akože ti to dá M249. Jsem zmražená. Ale nie na dlho. Ja idem von. Som zvedavý, čo si tu bezo mňa... jak to tu bezo mňa zvládnete? Som zvedavý. Pohoda. Za chvíľu prídem asi, lebo mám 195 AP. Ja Ale už to mám. nebudem chtít. Pohode, kill. Poďte sem. Ale A pistolou. ono sa niekedy nevyplatí ani moc behať, lebo očividne ma za chvíľu zabijú. Mám Lebo si- 275. Pohodka. Ale ja s tým kýdem mám 0 bodov. Mám bazuku. Už Tak som mi ju sa počaj. nepreklikol. Už Tak som mi- sa nepreklikol. Počaj mi ju, boss. Ja mám lagy Nemám. jak praso. Ja tu miniganu zahadzujem, mne to je na hovno. Lab, pojďte bazooku, boss. A tak počkej, se tím svým vystřelím. Mám nabitú schopnosť. Takže to. Keby bol problém, tak není problém. Lab? No. Kedy si sa naučila tak dobre hrať? Gaši mě přece naučil, tak nápoď si. Je? Ok, idem, počkaj. Je zmražený. A už mám bazooku. Ale No vidíš, ani jsem vypíčela tam jsem. hej, pomôžte mi, je tu Frost. To budú určite Kero. Se bojíš? Jo. Oh shit, help! Dobre, poď som escape. To sú lavy, haha. Další Frost. Ne, help! Ja som mám help. Niky, tak nič. Toto je debil. Kde ten... Lav, čo si ma nekydla? Já jsem je nechtěla. Zabije mína? Jako vážne? Wow.
Jakže on bol najlepší? Ja som mala byť najlepší. Poďme tam ešte raz. Já nemám ani body. Nemám ani 200 bodů. A koľko máš? 149. To dáš. Čo prdel. Přímo vedle. Kde máš bazuku? Kde máš bazuku? Někde ji černou. No tak nič. Jeden. Moje bazuka je tady. Kempíte tam, jak jsme byli? Jo, Už černou, počkej, já jdu zabít. Skapej. dobré. No a kde? Je to tě na schodech. Ale někdo tam je. Ale ja sa bojím ísť ven. Někdo tam je, tam Terminátor. Jo, ale žije First? No už nie. Alo? Iba. Nie! Sa obrátil. Toto ju hodil! Very inteligent. Ja som ju vôbec nevidel, sakra. Řekla jsem info. Krikso, ideme proti látku? 3, 4. Moja bazuka, ale. Winchesterovka. A ja mám. Ale ja si najprv kupujem jamsku. Pred termom ešte. Ja si počkám, kým niekto na mňa nabehne. Ja potrebujem bodíky. Láp! No. Chcete sa tým aj Oh shit. zabiť. Teda Oh. aspoň sa pokúsiť. Počkej! Můžu. A Terminátor Hannibal? Poď bazuku, poď. Nemám. Nemáš, vole, máš v ruke, no poď. Nemám. Ach bože. Ešte je nabité. Ty si teda. A Lápu, Terminátor kde si? nebo Hannibal? Já Čo? tě najdu. Jseš Terminátor nebo Hannibal? Ja som v tej kempe, kde sme boli a nie som nič. Aha. Ja potrebujem bodíky. Lap toho dáš. Dáš si na no nesmrtku aj dole. No, skúsiš to. Lap to skúsi. Neskúšaj. Ja si kúpim one Spirganu. Ja som jeden kill, jeden posratý kill. No vidíš, mne chýba 1 kilo, aby som si kúpil Spirganu. Ale už mi sa nikto nepríde. Už to, že to. No, Láp. díky. Nie, to je kijak. To jsem jenom já, ježiši, uklidni se. Krikso, ja ťa zachránim. Joj, to, ja to idem kempiť. No, poď. Poďte, Ja ti bazuku. pomôžem. Poďte. Nemám. Mám nabitú, čakaj. Lap tak Lab, kde si? To si ty? Nachytaj. Poď sem. Nechaj si. Nemůžu mě prostě chvilku nechat. Kde si? Kde si Lab? Kde si? Mrtvá vítr. No ideš, poď sem. Konečné. Oh shit, nie! Hej, Lap, keď si to ty tek. Nie, hej. Tak co? Kde si? Tak jero. Ale kde? Ešte to boli jeden. Ne, to nejsem já. To si bola 100% ne ty. Ne, to jsem to byla já. Vôbec, iba dvaja tu hráte za Frosta, vieš o tom. To byl určitě nějaký Kevin. Vôbec. Já jsem ho jenom škrapkala na zádičkách, já jsem ho necekala. No, Aha. málo, len si mi ubrala polku armoru. Au. Jak je to tvoj Hannibal? Jasné. Ja som tu. Vidím ho. Lap, Ano. ja si dám kraba a ty veľkého Frostný, okej? Mám Lego Gunu. Já jsem chlapci. si dala A tady... děvka. Au. Jako vážne. Hajzlo. Viete, čo mama vynie? Lego Gunu Janusku Winchesterovku. A viete, prečo ju mám? Prečo? Lebo som skilla. Jako nežijte. Krikso! Ty si žlama. Co je On, lama? on kempí s Terminátorom. Mám malo, iba 550. Ticho. Neviem, a ticho. Hej, Iter, Áno. zabudol si spalmovať, mám železo. A už idú, počúvaj, už idú. Pomoc. Lap, Aha. jaký si rank? 22. No a to nechci počuť môj. Ja som 10, 16 985. Umři. Ne, kokoslej. Nie,
To mal být můj, sakra. Lap, já jsem 16 985. To skoro u konce, ne? První od konce. Nie, to ještě daleko. Já nechcem být first, já mám Lego Gunu, Janusku, bazuku. Si robíte srandu. Ty jsi fakt... Ticho. Jak tu všetci predo mnou utekají. Lap, kde si? Oh shit. Au, tady. Aha, to je... Sebe nech toho. Dobre, ja to zabijem aj tak. Už ti došiel escape. Já to nevím. Aha, tu je Hannibal, Hannibal, kušu. Hannibal, stoj. Lap, kde si? Lap, kde si? Počkej, už jsem taky někam. Tak. No, choďte, utekajte. Ja si kúpim HPčka. Aha, tu je. Chudák. Hannibal dostal. To je nákaza jaká malá. Kdo Nože bol, galučukuješ sa? Zombíci. kdo bol first eater? No, No to je lama. to teda je lama. Tak ale ja som prišiel 20 miliónmi vinami. Jasné, čo klameš. Ale vážne. Kdo je tuto? Nějaká lama, běž jinam. Ja Kde si ste? tam Kde ste? jedu. Kde ste? To ste vy? Ne, to sme měli. A kde ste? Doma. Prečo mi to... Peťan má moju Lego Gun. My tady teďka bydlíme, hustý. No, Čo? Ticho. ticho. Kdo to tam? Dobre. Nikoho to nezaujíma. Netrefila jsem se. Ja nemám peniaze. Hlavne. Za to som hlavného na Ok, pána. ja si idem, no tak asi nejdem, terma. A Malá ja som. nákaza. Strašná malá nákaza. Čo už, ja už som si dal. Dvojku. Dvojku. Jednička taky dobrá. No tak ja natočím túto celú mapu. Koľko máš odberov vlastne? 20, 30, tak nejak. Tak akože ja mám 18. Já mám jenom 6. Ty máš Ja som oné? si dal. Ne. Ja som si dal. Ale máš lap. Jo, ale tam nemám žádný vydání. No ja viem, ale máš 6 odberov. Lap, a ináč, Ale to není hej, to video bolo dobré. Já mám vždycky dobrý video přece. Nebo který myslíš? To, To poslední asi. jo, S Gaširakým. ne. To posledný, čo si natočila sama. O, No, tak natočila? děkuji. Ja, keď žena hra zombikov. Jo. Dochni. Lap, ako tu budeme kempiť? Kde ste? Kde ste? Mám hodím info. Nikam nejdu, ty někam jdeš? Ja vám hodím info. No Aj keď tak som áno. človek a som Áno. Terminátor. Yes, kill. Ja idem behať zo Spirganu. Ježiš, ty si kupuješ speedgun, ty si lama. Je strašně málo zombíků. Jo. Ja sa asi idem nechať nakaziť. To je poslední kolo. No, Však musím na niečo minať tie body. a Lap Aj. ide... Ja idem Hannibala teda, keď Lap ide terma. Tak já, že mám tu Winchesterovku. No ja som nemal, ja som mal M4. A teď bude konec kola. Ale Lap, nechoď za mnou. Ty chodíš za mnou. Ne, Kde ste? to je môj Aha. kill, môj kill. Kokos. Ne, to je môj Lap, to je môj. Ale to je môj. Ale, Aj, to mal byť môj, ja som si do ňoho strieľal z Spirganu. Dobre. A už zbrazil mě, dělejte něco, hledám, hledám. ja tak A kryjem. nemá nikde si lap. Tak to. Kde si lap vlastne? Kerouš. Nemáš zač, Lapa. Ty Děkuju. vole, ja som mŕtvý. Lap, tu máš bazuku, Lap, tu máš bazuku. Kde? No akože to je moja, to nechaj na pokoji. Bludisko. Si dám na teba nesmrť. Nie. Sorry, lap. Ty seš takovej dement. To teda je no. Ja viem.
To nemůžeš, to můžu jenom já. Jo. No. Tak prečo nie? Super, na 34 speed. Jako máš, no, on má o jeden kill víc než já, to mal být já nejlepší. Mám 74, kolik máte vy? Jo, ja som najlepší. Já mám 90, Nejlepší za lidi. já mám Jo, ja 90. som... Láv, keby som ťa nezabil, tak nie som prvý, díky. No tak, nemám zač. konec videa, pozdravte. Čau. Čau.